Zdať jeden tip, ako sa naučiť maľovať krásne obrazy. V prvom rade potrebujete ísť na to krok za krokom, pretože na jednoduché abstraktné obrazy alebo vyjadrenie svojich emócií a pocitov vám veľa netreba, stačí štetec, farby, voda, ale keď už chcete zachytiť napríklad postavu so správnymi proporciami alebo tvár, aby vám neušlo oko alebo niečo podobné, alebo aby postava nemala jednu ruku kratšiu ako druhú, tak na to už naozaj potrebujete kvalitné návody. A hlavne si za seba nedávajte toho veľa na začiatok, pretože krok za krokom to je jednoduchšie rozprcovať toho veľkého slona, ktorý sa v tomto prípade volá umelecké dielo, čiže obraz, ktorý má svoju hlavu a petu a je aj správne zachytený, aj proporcionálne. Takže ten tip je, že radšej si nájdi mentora, ktorý ťa povedie naozaj krok za krokom od základov, tieňovania, pretože veľa ľudí si myslí, že nemajú talent, ale o talente to vôbec nie je. Je to o správnom učiteľovi, pretože talent tvorí maximálne 7%. Viac o tom, ako zistiť, či máš v sebe túto štípku talentu a ďalšie tipy získaš na webinári zdarma. Komentuj link, ak chceš byť pritom a môžeš sledovať moju facebookovú stránku Daniela Vladimirová Umenie ako dar.